Na toto miesto sa Marian tešil asi zo všetkého najviac a sklamaný teda nebol. Pre fanúšikov počítačových hier, komiksov, anime a rôznych japonských vychytávok je toto raj na zemi. Akihabara je názov oblasti okolo stanice Akihabara, postavený v roku 1888. Väčšina obchodov s elektronikou je na západ od stanice a obchody s anime a manga a cosplay kaviarne sú na sever od nich. Už krátko po druhej svetovej vojne získala táto oblasť prezývku Elektrické mesto, pretože to bolo hlavným nákupným centrom pre elektroniku pre domácnosti a povojnový čierny trh. Dobre, nemajú suveníry na tú automat. Akihabara je mnohými považovaná za centrum modernej japonskej popkultúry a za hlavnú nákupnú štvrť pre videohry, anime, mangu, elektroniku a rôzny počítačový tovar. Už na budovách vidíme nápadné ikony populárnych anime a manga. Oblasť, ktorá sa dnes nazýva Akihabara, bola kedysi mestskou bránou hlavného mesta Edo a slúžila tak ako brána medzi mestom a severozápadom Japonska. Toto urobilo z regiónu domov pre mnohých remeselníkov, obchodníkov, ale aj samurajov nízkej triedy. V tých dobách čelila oblasť mnohým požiarom, niečudo keď budovy boli z dreva. Po jednom z takýchto požiarov v roku 1869, ktorý túto oblasť zničil, sa ľudia rozhodli postaviť na tomto mieste svätyňu Shinkasha, dnes známou ako svätyňa Akiba, čo znamená svätyňa hasičského prístroja. Malo sa tak zabrániť šíreniu ďalších požiarov. Miestni obyvatelia nazývali svätyňu Akiba podľa božstva, ktoré dokázalo ovládať oheň. Neskôr bola oblasť známa ako Akigabahara a potom ako nám známa Akihabara. V 80. rokoch minulého storočia začala elektronika strácať svoju futuristickú príťažlivosť a tak sa obchody zamerali na novú klientelu. Akihabara sa stala doslova posvetným miestom pre nadšencov pre počítače, hry a komiksy, známym na celom svete. A tak sa všetko v Akihabare prispôsobilo tak, aby navodili dokonalú atmosféru, čo najbližšiu k hernému a anime svetu. Dokonca jedna z najpredávanejších súčasných japonských hudobných skupín AKB48 tu má vlastné divadlo. Jedna z vecí, ktoré ma tu fascinovali, boli obchody, kde si môžete kúpiť hotové, nádherne prepracované bábiky alebo figurky, ako chcete, ale rovnako je možné vyrobiť si vlastnú a je na to k dispozícii úplne, ale úplne všetko.
Máte na výber veľkosť a tvar tela, hlavy, nôh, rúk, farby vlasov, očí a samozrejme množstvo oblečenia a rôznych doplnkov. Pokémon? Hej, tvoje je hore bruchom. A to tak musíš, tak sa pláca.